Dnes tu mám pre teba 3 outfity z Temu, ktoré sa ti jednoznačne budú hodiť na tvojej najbližšej dovolenke. Keďže som žena, tak ja presne viem, aké outfity na dovolenku potrebujeme, a to na pláž, na shopping a na večeru. A to všetko je tu. Takže toto je prvý outfit, za mňa ideálne šaty na pláž, nádherne sedia, sú elastické, majú takéto pekné zlaté prvky, ktoré takisto evokujú pláž, takže už samé o sebe sú tie šaty veľmi zaujímavé. Čiže žiadne extra doplnky ti k nim netreba, sú veľmi pohodlné, dáš si šľapky a môžeš ísť. Druhý outfit som volila taký voľnočasový, ideálny na shopping alebo na nejakú prechádzku. Keďže viem, že nie každý má rád šaty, tak som si vravela, že skúsim z Temu objednať aj nejaký komplet a tento vyzerá actually dosť luxusne. Je to veľmi pohodlné, sú tu vlastne gate, sú veľmi elastické, čiže pekne sadnú. Stačia ti už len okuliarky, nejaké doplnky, kabelka a môžeš ísť. Outfit číslo 3 je môj najobľúbenejší, keďže neviem ako vy, ale ja milujem na dovolenke chodiť na nádherné večere. A tieto šaty sú proste ideálne na krásnu večeru pri západe slnka. Majú odhalený chrbát, sú inak veľmi pohodlné, zase elastické, ale dobre sa v nich kráča. A čo mne sa najviac cení na týchto šatách je, že vyzeráš dobre a ani sa nejak nesnažila, ok? Sú proste pohodlné, ale same o sebe už sú zaujímavé. Takže toto bol môj výber 3 dovolenkových outfitov z Temu, pri ktorých tvoja peňaženka nezaplače a pritom stále budeš vyzerať luxusne. Nezabudni čítať popis a papa na budúce.